Budeme tu stáť a nepustíme žiaden tovar von ani dovnútra a som zvedavý, či teda to stojí za to pánovi Parkovi, len preto, že nechce rokovať a že možno má pokyny od svojich šéfov z Kórey, že teda bez odborov na Slovensku je lepšie ako s odbormi. Aká je tu nezamestnanosť? Toto je jediný veľký podnik v tomto okolí, aj ten chcete, aby zatvorili. Oni majú na háku, zatvoria a pôjdu inde. Do Topolčian, do Srbska, to je jedno, si otvárajú pobočky. My kam pôjdeme? Akurát tak zoriť. Využili všetky možnosti na rokovanie, listy, oslovenia. Bohužiaľ, druhá strana absolútne nereagovala, len z toho dôvodu, že ona si odbory nepraje. Čo nie je kompetencií. Či chce alebo nechce odbory, to nie je vôbec na jej rozhodnutí. Je tu zákon, ktorý platí a ona musí rešpektovať. Ak ho nebude rešpektovať, my máme právo takéto kroky robiť. Dnes začíname, tak dneska celý deň, celú noc, zajtra pokračujeme. My sme vyzývali, je tu obrovský strach tých ľudí. Obrovský strach. Boja sa, tady 350 eur, ktoré tu zarobia, majú taký strach, že včera nám ukazovali, že fajn, že držte sa, ale tak, aby to zamestnávateľ nevidel. Takže my to chápeme a použili tú metódu, že ideme na ten okupačný štrajk iným spôsobom a uvidíme, či sa to podarí alebo nie, ale to v tej fáze budeme vyzývať, aby sa aj oni zapojili, bez nich to jednoducho nepôjde. Bola som vyhodená, že vraj údajne, že som sa rozprávala na pracovisku s kolegmi. Lenže pravý dôvod, keď som sa spýtal, že či som dostala za to výpoveď, že som založila aj s kolegmi základnú organizáciu odborov, tak mi bolo jasne povedané, že áno, že kvôli tomu som vyhodená. Nevymeškala som hodiny, zúčastňovala som sa na častovo, nebola som PN-kárka, takže je otázne, prečo mňa takto surovo vyhodili. Fakticky sú tu aj matky, potrebujú aj k lekárovi, aj s deťmi ísť. Nie, koľko razy prišli osobne, aj 3-krát, aj 4-krát sa ten zoznam dal, aj to podotýkam, že v angličtine bol písaný a museli tí ľudia proste ostať, či chcú alebo nie, lebo sa im vyhrážali, že ich prepustia, že takých ľudí tu nazbierajú v HBD, aby tu mohli robiť. Vidíte zjavne, že oni sa boja, lebo vedia, že som ja ako ostrašujúci príklad, že mňa vyhodili, tak oni sa z toho dôvodu boja aj vystupovať do médií alebo nejaký rozhovor. Oni sa celkové, aj keď nejaké podnety báli, tak buď anonymne, alebo tým, že sa utajili a vystupovali, že čo sa tu ozaj deje. S pánom Parkom sme sa stretli teraz ako momentálne 2 mesiace, spolu komunikujeme, môžem povedať, že ide nám v ústrety. A také problémy, čo máme tu na Viure, to sa v každej firme naskytne a tie problémy riešime tu. A som rád, že sa tie problémy riešia tu vo firme a niekto druhý za dverami. To môžem toľko iba povedať. A na tento štrajk? Na tento štrajk to, čo môžem povedať, ja si myslím, že to aspoň našim zamestnancom to asi neurobí dobre. Konkrétne ani mne. Ja som spokojný tu s robotou, je to robota taká, ktorá sa mi páči, ma baví. A že by tu bol niekto obmedzovaný tunak, alebo niečo také, ako bolo písané, alebo čo, že nechcem do detailov ísť, ale to sa nezakladá všetko tak napravde, ako je. Tak pán Park sa vyjadril k tomu, že áno, je to pravda, robia to určití ľudia, ktorí to zorganizovali aj tieto odbory, to robia určitý pár ľudí. A títo ľudia, čo sa tu zamestnaní v tejto firme, sa proti odborom to ako som povedal, že to robia určití ľudia a títo, čo sa tu na tých chcú robiť a ktorí im záleží na to, aby táto firma ostala tu. Názor tlmočím svojich ľudí, nie som ovplyvňovaný ani páni Parkom, som tu za svojich ľudí, čo sa zamestnanci tejto firmy. Som tu za ľudí. A ktorá sa písala petícia za toto, aby firma ostala tu. Čiže vy teda nesúhlasíte s tým štrajkom, ktorý je teda vonku? Nie, ja s tým nesúhlasím. Vidím to tak, že by to asi neprinieslo nič dobre pre túto firmu. Môžem iba povedať, že som bol 3 roky nezamestnaný a viem, že čo to obnáša, keď je človek doma, bez práce. A bol by som nerád, že by táto firma sa to odišla. A odozvali nám takú výzvu, že keď budeme protestovať, že voči nám budú uvedené ekonomické sankcie, ktoré im vyrobia ich dodávateľia za penále za neskorú dodávku tovaru. Ale táto, ako vidíte, stoja, prídu ďalšie, budú tiež stáť. Nepôjdeme púšťať tie auta dovnútra, no a ja počítam, že to je tak otázka pár dní, 1-2 maximálne a prestane fungovať dodávka či už tovaru do spoločnosti, alebo zase opačne tovaru von.